Čo, nikdy ste z Lindou neskúšali, že si dáte nejakú masku alebo kostým? Vraj to býva v spálni veľká zábava. No, rozumiem, prečo by som sa akože v spálni oblekal ako decko na karneval, však bude vypadať jak šašo, ne? To mi odľahlo, hej, to mi odľahlo, lebo ja? To vlastne to Alex mi povedal, vieš, on sa mi sťažoval, že stále to musia s Lindou robiť v kostýmoch, tak... Čo ti povedal, čo musia robiť? S kým to robí? S Lindou, že to robia, keď spolu spávajú. Čo? Čo je? Ty si nevedel, že oni spolu chodia? Veď sa s tým všade chvástce. Mne sa tým nepochválil. Ups. A kde je teraz akože ten Alex? No, išiel za Lindou, chcel sa zoznámiť so svojimi budúcimi svokrúcami. Zabijem ho! Kam ideš? Jaro! Hajze. Takže ty spávaš s Lindou. Ty spávaš s Lindou, ty hajze. Čo sa toto stalo? Ty s ňou nespávaš. Prosím ťa, láskavo, nešpiň mi, sako. Dobre, idem na návštevu. Ešte budeš vymýšľať aj všelijaké perverznosti. Bohu, aké kostýmy, do čoho ju budeš nutiť, ty perverzák jeden. Čo sa toto staráš? Lina ti dávno dala košom, teraz je so mnou. Drž hubu. A poriadne si to užíva. Ani si nemieš predstaviť, ako. Drž hubu! Čo? Inak ona je super divoška. Ale takú som ešte nemal. Tak to ty o Linde rozprávať nebudeš, jasné? Čo? To ty si asi nezažil, čo? Nečudujem sa, že ti zdrhla späť oltára. Čo robíš, ty kretén? Vieš, koľko stalo toto sako? Neviem. Áno? Vôbec ma to nezaujíma. Asi ho len zdržal klient. Vieš, doktor Becker je veľmi žiadaný, má veľa práce. Určite je to len klient. No, a právnici vôbec sú takí zaneprázdnení. A také malé meškanie, to je úplne v norme. Dúfam, že to nedopadne ako s tým pilotom. Ale nie, určite nie. Doktor Becker je veľmi seriózny. Vieš, ako má peknú kanceláriu. No, len aby. Lebo ak sa aj tento zachová k Linde tak, ako ten Mišo, tak ja ho ja... Nie, určite... Nech si ma neželá. Určite nie. Linduška si tento raz našla solidného chlapa na úrovni. Dobre, že si toho Jara nezobrala. Ja som tušila, že ťa čaká niečo lepšie. Ale prosím ťa, už to nerieš. No, a to nehovorím o tom veterinárovi, čo ti poprietol hlavu. No, ale už to máme za sebou. Našťastie. To bude on! Dobrý deň, tak som tu. Na pažravca, právnik. Najväčší kúsok bábovky. Ty, ono to fakt funguje. Ty mu zachránil život. Počúvaj, teraz som volala sanitku. No, ty, ja som použil ten Heimlichov manéver. Ja som ti to videl na internete. Takto si spojíš ruky, pes, a takto poriadne zatlačíš ty. Marek, to funguje. Ďakujem, ty si mi zachránil život. Ja keď môžem, vždy pomôžem. Ty máš šťastie, že so mnou bývaš. Hej, zase ty. Takže zase ty. No čo? Chcela si ma udusiť bábovkou. Spamätaj sa. Áno, Tamarka? Ty, ale teraz som prišiel. Je to nutné? Aha, súrne? Dobre, hneď som tam. Prepáčte, ale niečo súrne v škôlke, musím bežať. Marek, díky, kamože. Nemá za čo. Díky. Alex, povedz mi, ako ťa mám presvedčiť, že ťa nechcem zabiť bábovkou? To čo ju mám teraz zjesť celú pre tebou? Mám ju zjesť? Dobre. Jem. Vieš čo, pokojne si ju napchaj celú do huby. Celú si tam napchaj. Pretože na teba to vôbec nebude fungovať. Funguje to iba na mňa. Si mimo. Alex, naozaj som ťa neuriekla. Ja si to neviem inak vysvetliť. No, tak ťa možno uriekol niekto iný. Neboj sa, toho sa dá veľmi ľahko zbaviť. No, ale ako? No poviem ti to a budeš všade roztrubovať, že som bosorka. Nebudem, sisa, nebudem.
Naučila ma to moja babka, lebo ona verila v tieto veci, vieš? No, no tak no. Mi, no povedz, povedz dobre, mi. Dobre, no, dobre, upokoj sa. No. No. Vezmeš pohár s vodou, mm-hmm. Hodíš tam 3 obhorené zápalky, potom sa trošku napiješ a tú vodu si natrieš na tvár. A ešte pri tom musíš povedať nejaké zaklínadlo. Aké zaklínadlo? No to neviem, no. To som zabudla. Ale nevadí, to si nájdeš na nete. Jaj. Je, počkaj, ty myslíš tú babku, čo si nepamätá ani svoje meno? Hej. No. Ale počkaj, ona bola v pohode, keď ma to učila. A učila ma ešte jedno, že musíš si napľúť na druhú stranu rúk a potom si tým šúchať oči. Fuj, to je nechutné. Tak si to vygoogli, to tam nájdeš. Hm? Čo tam mám dať? Proti urieknutiu. Proti urieknutiu. Hľadať. No, čo ti našlo? Našlo mi... Výnimočne, neklameš. Áno, je tu niečo o plienke. No, ocikaná plienka. To je to hej. Najjednoduchšie. Vidíš, na to som zabudla. Ocikaná plienka, to mi vravala aj Lucia. Inak Lucia, to je bosorácke meno. Áno, na Luciu sa všetky bosorky zlietli a potom sa čarovalo. Čože? Ktoré si vyberieš? Žiadne, čo, nie som normálny? Dobre, ale potom, keď sa ti niečo stane, tak ma z toho neobvinuj, hej? Preboha, čo blázniš? Spala som tam dole, na zemi. Aha. No a potom, ako prečo som náha? Pretože si bola celá mokrá. No tak to určite. Ty si si to dopredu všetko naplánoval. Aj s tým benzínom. Zuza, prestaň fabulovať, nič som s tebou nerobil, len som ťa uložil spať po tom, čo si vypila. No tak to určite, ty si ma zneužil. Vdovu si zneužil, ale... ty hovedo! S tebou by som neviezol do postela ani v najhoršom sne! A štart! Stop! A znova! Stop! Linda, vyzeráš ako slon. Môžeme sa na tebe povoziť? Keby tu bol Ujaďo, tak by nás povozil. No lenže ja nie som slon, ale strašný tiger a všetkých vás teraz... No teda vidím, že konečne si sa zespoň. Si tu ty? Trošku si oddychnite, dobre? Tiež to tak cítim. Hlavne som bola predtým v duchu úplne mimo. Strašne veľa vecí som nechávala na teba, prepáč. Tak prežila si blbé veci. No, aspoň som sa poučila. Hej? To ráno, čo som videla teba s Tomášom... To nič nebolo. Takže stále platí, že žiadny oteckovia, áno? Žiadny oteckovia. To ma teší.
No čo, pokračujeme, sochy? Poďme, poďme. Prestávka skončila. A ideme. Jej, Linda je socha slobody. Áno, presne tak. Konečne slobodná. A ideme ďalej. A aj na zajtra si pripravte nejaké sochy. Ja budem kolať a budem na tebe vysieť. No Linda sa už nemôže dočkať. Tie deti sú ako kliešte. Preto ich mám tak rada. No poď, Max, tatino príde až o chvíľu. Ty si Linda? Poznáme sa? To máš za to, že spávaš s mojim mužom. Prosím? A nemyslíš si, že sa ho tak ľahko vzdám, ty jedna hnusná rozbíjačka rodín. Mati, ono to, nebolo to tak, ako to vyzeralo. To bola len taká náhoda. Čím to je, že som pri tebe prestala veriť na náhody? Prosím, neodchádzaj. Hovoríš, že k nej už nič necítiš? Nie, už nie. A oveľa horšie, ako som si myslela. Prečo? Ako to myslíš? Tomáš, veď ty si ho objímal tak, ako si mňa nikdy v živote neobjímal. Nie, tak to nebolo. To sa ti iba zdalo. Linda potrebovala iba takú kamarátskú podporu. Koho z nás dvoch teraz presviečaš? Tentoraz ma vôbec neteší, že som mala od začiatku pravdu. Nie, pre teba som pani, teda slečna Horvátová. Nie, pre teba nie som absolútne nič, takže vôbec na mňa nehovor. Slečna, pani... Nepočujem ťa, nie si tu. Nemohli by sme sa dohodnúť? Nie, nemohli. Dobre, rozumiem. Ja to rešpektujem, ale... Rob si, čo chceš, Marek, ja ťa nechcem vidieť. A my sa musíme dohodnúť, ako sa budem stretávať s Marečkom. No nejako. A keď skončíš, zatvor za sebou dvere, dobre? Ale ty ma pritom nemusíš ani vidieť. Len sa musíme dohodnúť, ako to reálne spravíme. Ja neviem, že ty sa len robíš, alebo si fakt taký hlúpy? Za to, že sa chcem stretávať s Marečkom? Za to, že nevieš pochopiť jednu obyčajnú, jednoduchú vec. Alebo ma nepočuješ? Pozeraj sa mi na pery. Nechcem ťa vidieť. Chápeš to? Chápem to. Výborne. Chcem sa stretávať s Marečkom. Dohodníme sa. Ale je to jednoduché, Marek. Keď ťa nechcem vidieť ja, nechce ťa vidieť ani Mareček. Čo, ja sa nemôžem stretávať s mojím bobom? Konečne si to pochopil. Nie, nemôžeš. Nikdy. Chápeš? Čo nejde? Mamina nechce, aby si tu zostal. Ale no tak... Vicky, váš otec je dospelý muž, hej? Keby sa viacej snažil, určite by to zvládal. Vicky, tak takto. Ak mama chce, aby som odišiel, tak ja teda pôjdem.
Áno, mama chce. A nepozerajte sa na mňa takto. Ja nie som tá, ktorá nedokáže dodržať sľub. Deti zmizli. Ujada! To je on! Ahoj, vy ste tu! Ujada, povieš tomu Ujovi policajtovi, že si naozaj sní, lebo on nám neverí. A vy ste dali po mne vyhlásiť pátranie? Ale veď som nebol dlho preč. No hlavne si mal byť v obchode, kde si nechal tieto deti. Ja viem. Preto je tu pán policajt. Áno. Bol to veľký, obrovský omyl a ja sľubujem, že sa to už viackrát nestane. V poriadku, ale ja z toho budem musieť vyvodiť nejaké dôsledky. Ale noď, sám ste práve počuli, že nič také zlé sa zase nestalo, všetko sa na dobre obrátilo. Ale mohlo sa stať. No to áno, ale veď sľubil, že sa to už nebude opakovať. Tak možno by sme mohli tak... Áno, už nikdy, nikdy sa to nebude opakovať. Naozaj? No. No. Máte jedno veľké šťastie, že dneska nemám náladu na papírovačky. Takže, milé deti, prižmúrime toto oko a budeme sa tváriť, že sa nič nestalo. Jej, to ste milí. Dobre? Milí, ďakujeme veľmi pekne, pán policajt. Nech sa páči, tady to. Ďakujem. Chodte pomáhať a chrániť. A správte si so svojou rodinou poriadok, dobre? Áno, áno, ďakujem. Dovidenia. Ďakujem. Toto bolo ochlap. Marek? Ďakujem, že si ma podržal pred tým poličom. Kde máš deti? Kľud, išli si umyť ruky. Jaký kľud? Ja sa mám upokojiť? Ty si mi mal pomôcť, ale miesto toho si mi skomplikoval život. Ohrozil si deti. To som naozaj nemal v pláne a už som ti vysvetlil, ako sa to celé stalo, nie? Prepáč, ja to opravím, hej? Ja si ma porazím. Opravím to. Aj to sem, nič neopravuj. Marek, ospravedlnil som sa ti. Ospravedlnil? To je všetko, čo povieš, hej? Mal si mať na starosti deti. Vieš, ako si ich ohrozil? Vieš, čo sa mohlo stať? Namiesto toho si ty odídeš nejakým starým chlapom. Ty, už tie detská v škôlke vedia, že s cudzými ľuďmi sa neodchádza. Ten detko potreboval pomoc. Bezo mňa by to náhodou nezvládol. A vieš, aký bol šťastný? Pomoc, teraz čo, sa rozkrájaš? Budeš pomáhať celému svetu? Sa snažím, no. Snažím. To si celý ty. Snažím sa pomôcť cudzím a na svoju rodinu sa vykašľaš. Dobre, môžem to nejak napraviť? Áno. Nepribližuj sa k mojim deťom. Ani k týmto stoličkám. Daj ju na miesto. Ťa nenávidím. Nenávidíš ma? To sú trocha silné slová, nemyslíš? A že ja to myslím vážne. Všade, kde sa objavíš, sa spustí neuveriteľný cirkus. Svet je pre teba gombička, život Luna Park a všetko je maňána. Hrozne mi tým lezieš na nervy. Čo je to maňána? To je po španielsky. Zajtra a vlastne nikdy. Ty ma vôbec počúvaš? Prepáč, nechcel som. Jasné, ty nikdy nič nechceš. A vždy sa niečo stane. Suzy, môžeme sa o tom v pokoji porozprávať. Dobre, fajn. Fajn. Ty mi nestojíš za to, aby som sa rozčulovala. Urobím čokoľvek, aby som ti to celé uľahčil. Čokoľvek. Jednu konkrétnu vec môžeš urobiť hneď teraz. Vážne? Čokoľvek. Stačí povedať, máš moje slovo. Zmizni z môjho života. Nechaj nás už konečne na pokoji, navždy. Poďte. Zuzi, takto to nemôže skončiť. V živote by som si to neodpustil. Zuzi! Max, páči sa ti môj... Čo? Neviem. Už som vypil. Ideme na výlet? A kam? No tak, povoziť sa na kabriolete. Max, chceš, môžeme sa ísť spolu hrať? Ja sa hrám s Julkou. Ale veď ona je malá. Julinka, malinka, prestaň! Čo, veď si malinka. Ja nie som malá. Linda! Julka mi strela, čo? Babi, čo sa tu deje? Veď ste kamarátky, nie? Už to bude, no. Cítim to. Kucka, bude aj krv?
Ale, áno, ale neboj sa, to je normálne. Ako no. Na futbale, keď hráš a si spotený, si zranený, ale ideš do toho, ano. Ideš do finále. Dobre, poďme na to, poďme na to, posledné minúty zápasu. Tak, rozbieham sa, idem do útoku, bežím, strela, tyčka, trotička, gól! Lucka, Lucka, ona je nádherná. Ako ju budeme volať? Ja neviem, ale ona vyzerá úplne jak Vladenka. Čo máme? Gratulujem, nevesta. Vidím, že ste to zvládli aj bez nás, tak už len prestrihnúť pupočník. Chlapi, toto bol ten najkrajší zápas v mojom živote. A ty si ten najstatočnejší hráč. Ty si ten najlepší tréner. Milujem ťa.